Takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážený pán kontrolór, pracovničky obecného úradu, vážená pani riaditeľka, pani zastupkyňa, milí hostia, ja vás vítam na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dnešné obecné zastupiteľstvo by sa malo riadiť nasledovným programom. Po prvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice, po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté je kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, ak neboli zodpovedané písomne. Po piaté návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Pribylina na prvý polrok roku 2018. Po šieste odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2018-2020. Po siedme prejednanie a schválenie návrhu rozpočtu obce na roky 2018 až 2020. Po osme prejednanie a schválenie návrhu zásad pre vybavovanie sťažností v podmienkach obce Pribylina. Po deviate rôzne, po desiate diskusia, po jedenáste záver. Obecné zastupiteľstvo v Pribyline na zasadnutí konaného dňa 8. decembra 2017 schválilo plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý polrok 2018 a ďalej poverilo hlavného kontrolóra obce vykonať kontroly v zmysle plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2018. V ďalšom bode obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2018 až 2020. V bode 5 hlasovali poslanci obecného zastupiteľstva o prijatí rozpočtu obce Pribylina na rok 2018. Rozpočet obce Pribylina na rok 2018 poslanci neprijali. V ďalšom bode poslanci prijali návrh na dopracovanie zásad pre vybavovanie sťažnosti v podmienkach obce Pribylina a tento bod presunúť na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Poslanci obecného zastupiteľstva tiež doporučili opraviť živičný povrch miestnej komunikácie do rómskej osady a osadenie dvoch spomaľovačov. Poslanci po zvážení skutočnosti, že nebol prijatý rozpočet obce na rok 2018, podali návrh, aby sa uskutočnilo ďalšie zasadnutie obecného zastupiteľstva s bodom o schválení rozpočtu obce Pribylina na rok 2018. Vážení pani poslanci, vážený pán kontrolór, vážení pracovníci obecného úradu, tvorca miestneho televízneho vysielania, ja vás vítam na obecnom zastupiteľstve, ktoré je zvolené skupinou poslancov. Dnešné obecné zastupiteľstvo by sa malo riadiť nasledovným programom. Tým je poprvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice, po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté prejednanie a schválenie rozpočtu obce Pribylina na rok 2018 a prognóza rozpočtu obce Pribylina na roky 2019-2020 a po piaté záver. Takže do návrhovej komisie doporučujem pani poslankyňu Cibulovú, pána Behárku, pani Oravcovú, overovateľov, pán Bobrík, pán Jurčo a zapisovateľku, pani Hanku Račkovú. Takže je k tomuto tej návrhovej komisii niečo? Ak nie, tak dávam hlasovať. Pani poslankyni, pani poslanci, kto je za, aby návrhová komisia pracovala na rovnom, ďakujem veľmi pekne, jednomyselne prijaté. Riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva v Pribyline, konaného dňa 15. decembra 2017, v bode 4 schválilo rozpočet obce Pribylina na rok 2018 a zobralo na vedomie prognózu rozpočtu obce Pribylina na roky 2019 až 2020. Takže, pani poslankyne, pani poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie rozpočtu, ktorý ste obdržali aj pri pozvánkach, ktorý je zverejnený na úradnej tabuli, ktorý je zverejnený na internete.
je za, priateľ. Takže ďakujem, kto je proti? Kto je proti? Takže, čiže ďakujem veľmi pekne.